Čaute, čaute, moje jméno je Madhouse, sledujete VSideGaming.sk a dneska sa spolu pozrieme na hru Devil May Cry. Je to najnovší diel tejto série a zároveň je to aj reštart tejto série. Priznám sa, osobne som ešte predošlé diely nehral, tak uvidíme, čo spraví tento. Tak sa rovno dáme do hry. Celkom pekný loading screen, ľúbi sa mi. Ale už by sa to mohlo aj načítať. No, hurá! Dobre, intro asi. Pozerať nechceme, tak ho preskočíme, ak to pôjde. Á, dobre, podarilo sa, super. Takže ideme rovno do hry. Tak sa poďme do nich pustiť. Poďte vy žebráci. Ešte, poďte. Á, ty žebrák. Hej, prečo nevyletiel? Debilko, ty nič nevydržá. Nezájem. Ako môžete vidieť, hack and slashka jak vyšitá, je to vážna sranda. Sice som len na začiatku, ale už sa super perfektne bavím. Pištole, super. Na podprse. No escape. Že nie? Sa ešte uvidí. Hopla. Máme pištole, super. Ebony, Ivory, miss you girls. Že bračikovi nič nerobia. A ja už sa s ním chcem biť. Batos. Okrylo naše zračka. Tak poď. Žebráci, koľko vás tu je? Wow! Nie! Bom. Kde ešte žebrák? Ježiš, zas títo okrydení parchanti. Dať mi pokoj! Ja sa chcem byť mečom, nie s debilnými pištolkami. Pavučiky. Ha, idú zabiť. Ja mám z nich dušičky. Nezájem. A čo je zase toto? Lost Souls. Okej.
dobre, dostal som dušičky. A ty si budem kúpať asi nejaké HPčka alebo čo? A tu máme čo? Čo je toto? Fakt neviem, čo to bolo. Kúprky. Neviem, ale sú z toho duše, takže to budem ničiť pravdepodobne. Ak sa mi niečo také podarí nájsť. Dobre, ale poďme sa... Čo to, čo to? De. No, tak poďte, vyhodím vás do kolotoča, vy žebráci! Toto je dobré. Nebudeš na mňa utočiť. Nie! Jaj, ty žebrák. Koho budeš triafať? Upgrade point received. Ale ešte si nemôžem odomýkať. Či? Asi nie. Uvidíme. Teraz tady je to. Gold Orb. To nás resne, keď zomrieme. A čo je to tam? Aha. Takže, áno, tu sa môžeme upgradeovať. Rebellion, tak sa volá ten mage? OK. To vyzerá zaujímavé. No čo, konečne dojdeš ty parchant. To ja chcem vedieť takto skákať. Sweet. Dobre. Nás fakt nezaujíma nejaké debilné správy. Bežíme, bežíme, bežíme. Á, dobre, nebežíme, ideme sa biť. No máme kulový plášť. Ale to nám nič nedáva, iba swag. Aha, okrutný žebrák. Aaaa, skap, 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 skap. Aaaa, nie! Nie! Žebráci, prestaňte po mne házať kokotiny. Jaký si škaredý, ty debilko! Wow! To čo bolo? Nehaj ma! To není fér toto. Co čo je? Wow! Debilko. Čo
čo tu rukou šmatraš. Pozrime sa, čo je tu. Dvere. Use the Cooper key. Nechoď do bielého tunela. Aha, takže nejaký bonusový level, alebo čo to? Aha, musím ich zabíjať len vo vzduchu. OK. By sa zišlo len niekoho zabiť. Zabil som jedna, mám ich zabiť piatich. Dobre, to sú dvaja. Ty parchant. Poď, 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 bum. Á, dal som to. Shiny. OK, ešte 3 a budem mať zvýšené HPčka, jasné. Tak môžeme pokračovať. Zrkadlo, A v ňom veľký žebrák nechutný. Lebo si pustím. No, toto je kúlové celkom. Uha! Barčo, auto mám rozcapem a súvnem buši. Dyk! Uršula sa usmažila! Nemám rád pavúky. To ich klopkanie hnusné. Čo je tu? Nič? Si naser. Aha. Duše, duše, duše. Tak ideme tadyto. No tak. Au! Si vyskúšame náš nový útok. Pardon. To je dosť dobré. Tak znovu. Bum! A ten už neodletel do koleska. Dobre, dosť bolo rozkoše. Idem ich rozcápať. Uááá, debilko. Dyk! Koho budeš ty triafať, ty žebrák? Dobre. Ach. To čo je? To má byť metla, alebo čo to je?
parochne nejaká. Utíkej. To by mě zajímalo, čo je to za ženskou. Goodbye. Ty žebrák. No tak pojď. Už se pojďme konečně být. Tak táto molotov po něm drbne. No jasné. It's working. You can fight him now. It won't be easy. Hunter. Jak originálne. A to je nejaký boss. Wow. Au. Ty žebráky. Skap, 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 skap. A čo teraz? Ha, asi dosť dole, ty debil. A tento už tak pekne nelie, taký daň narazí, nevadí. Wow, wow. Ale hra má úplne perfektný soundtrack, musím uznať. Neviem, čo je to konkrétne za hudobný žáner, ale je vážne super. Game over. Son of who? Poor mother. I don't know my mother, but if you're calling me a son of a bitch, you wouldn't be the first. Vtipný ta človek. Nezájem. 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 Hurá! Dokončil som misiu. Na úroveň S. Teraz sme v nejakom medzimisiovom menu, kde si viem zase nakupovať ability a mám dokonca dva upgrade pointy. OK. No, to by bolo na dnešok všetko. Ja som rád, že ste ma opäť sledovali. Lúči sa s vami Madhouse. Budem sa ospravedlňovať za tú malú prestávku, ktorú som si vlastne dal. Videa robil iba sám žaluť. Je to tak trochu z osobných dôvodov, ale napriek tomu sa budem snažiť vás zasobovať ďalšími super videami, ďalšími super hrami. Tak sa majte, lajkujte nás, subscribujte nás, čekujte stránku na Facebooku, majte sa.